Pavol Dobšinský, prostonárodné slovenské povesti Zvezok 2. Rovnopekný pár Podal a rozpráva August Horislav Škultéty z Malohontu Stalo sa. Keď sa nestalo, už sa ani nestane, lebo sa už prestali robiť divy, aké sa za blahoslavenej pamäti kaukoň krála robili. Bol raz jeden kráľ a jedna kráľovná, a tí mali bohatstva toľko, že sa im žiaden druhý kráľ na svete nemohol rovnať. Ale to všetko bohatstvo neveľa ich tešilo. Ba čo viac, z roka na rok boli smutnejší, lebo nemali žiadného potomka. Ach, komuže mi komu po smrti našej toto kráľovstvo a všetky naše poklady zanecháme, horekovala kráľovná. Kto vie, do akých sa to planých rúk dostane a potom príde všetko na skazu. Aj kráľovi tie isté myšlienky nedali pokoja, ale len predsa tešil kráľovnú. Hej, netráp, že sa duša moja, netráp. Ešte všetko dobre môže byť, ešte aj nás pán Boh môže požehnať. A pán Boh ich naozaj požehnal, lebo o rok porodila kráľovná krásneho syna. Tu bola radosť neslýchaná. Na všetky strany bežali poslovia zvolávať panstvo z celej krajiny. Hostina trvala za celé tri týždne a hudba vyhrávala deň i noc, lebo by to kráľ nebol dal za celý svet, že sa mu jeho najväčšia žiadosť vyplnila. Kráľovskí rodičia sa tešili vo svojom synovi, až z neho vyrástol hodný chlap tu otec aj matka počnú ho nahovárať, aby sa oženil. Urob, že nám, vraj, syn môj tú radosť, aby sme sa ešte na tvojej svadbe na naše staré dni hodne poveseliť mohli. Radili mu hneď túto, hneď tamtú princesku, jednu od druhej krajšiu, aby si vybral po vôli. Ale jemu sa ani jedna nepáčila. A keď mu len predsa pokoja nedali, napokon im povedal, že sa on veru nebude ženiť. To sa kráľovi veľmi nespáčilo. Akože by to vraj bolo, keby si sa neoženil. Tu by po jeho smrti krajina zase len bez dediča ostala. I veru, zase ho len prehovárali a všakovak zaobchádzali. Aj to nestačilo nič. Tu, keď videl kráľ, že už po dobrote nikde s ním nezajdu, natiahol struny a začal milého syna tuhšie obracať. Ale všetko darmo. Na ostatok sa kráľ tak rozhneval, že ho dal do jednej izby zatvoriť, kde doteraz ešte nikto nebýval a postavil k nemu na vartu jedného sluhu. Pred odvermi, tam kde princa zatvorili, bola hlbočizná studňa. V tej studni bývala jedna striga. Okolo polnoci, keď už v zámku všetko spalo, vytiahla sa von a tu sa jej svetlo cez kľúčovú dierku zablisne. Lebo pri princovi, aj keď zaspal, musela horieť svieca. Strige to divno bolo. Čože sa to vraj v tej izbe svieti? Musím to ja vidieť. Pokukne kľúčovou dierkou a zazrie princa na posteli. Hneď sa spravila na mušku, vletela dnu a dívala sa na neho, dívala i pokrúcala hlavou. Akýže si mi hovraj krásny. Keď sa už do sýtosti nadívala, vyletela zase von a išla po svete blúdiť. Ako tak hore dolu blúdi, stretne sa s jedným vysokým chudým chlapom a to bol tiež Strigvoň. Hneď sa vám oni poznali. Skade, že vraj ideš? Spýta sa jej striguoň. Od môjho krásneho princa, odpovie mu striga. A tyže, odkiaľ? Od mojej krásnej princesky. Od tvojej krásnej princesky? Od mojej krásnej princesky. A aby si vedela, že nad tú niet krajšej na svete. Daj, že si pokoj, povie na to striga. Môj princ je 100 krajší a keď neveríš, bež, dones tú tvoju princesku, potom sa nahľadíš. Ako strela vychytil sa strigúň a o chvíľku doletel aj s princeskou. Dobre, milú princesku zanesú do princovej izby a položia ju do postele k nemu. Tu sa počnú zase škriepiť. Princ je krajší, princeska je krajšia, a tak za chvíľu trvalo. Na veľa už strigu namrzelo. Na, čakaj, povedá. Hneď ja urobím hádke koniec. V tom dupla nohou, len tak celá izba sa striasla, tu sa naprostred izby jazerná priepasť otvorí a najvyšší sudca z pekla postaví sa pred nimi. No, čo chcete, povedá čo mi zase nedáte pokoja. Nehnevaj, že sa nehnevaj, krotila ho striga. Len sme sa tu trochu pokarhali, že kto je z týchto dvoch krajší. Ja hovorím, že princ a tento zase, že princeska. Čože ty na to povieš? To sa ukáže hneď, zadudral sudca z pekla. Uvidíme, ako sa jedno k druhému budú mať. Tu sa všetci traja premenili na mušky a sudca z pekla brnkol po podnos princovi, že sa hneď prebudil. Ako zazrel pri sebe princesku, začudoval sa veľmi a vlastným očiam neveril, lebo sa mu zdalo, že sa mu to sníva. Ale keď sa lepšie rozhľadel, videl, že predsa len nespí. Tu začal horekovať na svojich rodičov. Čože si vraj, oni myslia, prečo že mi ju neukázali vodne. I díva sa na ňu, díva a čím viac sa díva, tým väčšmi sa mu páči. Hej, keby mi vraj túto boli ukázali, ani slova by som nebol riekol. A káže si mi krásna, a káže si mi utešená. Medzi takou rečou premenil svoj prsteň s princeským im. Tu zbrnkla zase mucha, princ usnul a teraz princesku zobudili. I tá, keď princa pri sebe zazrela, sprvu sa začudovala veľmi a potom si ťažkala na rodičov, že prečo jej ho neukázali vodne. Díva sa na neho, díva a čím viacej sa díva, tým väčšmi sa jej páči. Hej, keby mi, vraj, tohto boli ukázali, ani slova by som nebola riekla. Akýže si mi krásny, akýže si mi utešený. Na to chcela svoj prsten s princovým prečarať, ale tu vidí, že už je premenený. V tom zbrnkla mucha a princeska zaspala. Muchy sa premenili zase, ako boli skorej. Tu sudca spekla, taký súd vyniesol, že sú rovní v kráse. S tým sa prepadol a strigvoň zaletel s princeskou, odkiaľ ju bol doniesol. Striga sa spustila do svojej studne. Ráno, ako náhle sa princ prebudil, hneď sa spýtoval sluhu, čo je to za jedna, ktorá tej noci pri ňom spala. Neborák sluha, ktorý o ničom nevedel, čo sa robilo, lebo spal ako zarezaný, všakovak sa sprvu vyhováral a napokon zo žartu povie, že sa mu to azda len tak snívalo ale princ sa na to nahneval veľmi, schytil sluhu a chcel ho do tej studne pred odvermi hodiť. Len horko, ťažko sa mu vydriapal z rúk a celý prestráchaný bežal ku kráľovskému komorníkovi, že vraj mladý princ nemusel dobre s rozumom pochodiť, že sa ho za dákú paničku dovedoval, čo pri ňom v noci spala a že keď mu nič o nej povedať neznal, že ho do studne chcel hodiť. Komorník nebral vec na žart. Na skutku šiel ku princovi. Dobrú ráno, akože ste spali? Ale namrzený princ mu odsekol. Čo sa na to máš spýtovať? Radšej mi povedz, čo to za jedna, ktorá tej noci pri mne spala. Ja vraj o žiadnej nič neviem, vyhováral sa zadívený komorník. A keď sa ho princ len mocne petil, aby povedal, lebo ak nie, že zle bude, tu aj on počal myslieť, že sa veru princ z rozumu musel pohnúť. A ponáhľal sa k úsamému kráľovi. Keď kráľ počul, čo sa s princom stalo, predesil sa veľmi a zalomil rukami. Bože môj, bože, čoho som sa to na moje staré dni dožil? To ma už musí do hrobu priviesť. Ach, keby som len nebol tak tvrdosním zachodil, keby som ho len nebol do tej izby zatvoril. Tak bedákajúci prišiel k synovi. Akože sa vraj, syn môj drahý máš, čože sa ti stalo? Veď vy dobre viete, čo sa mi stalo, odpovedal princ. Ale otec môj, to by som sa predsa nebol ponazdal, že so mnou také žarty budete vystrájať. Darmo sa kráľ tak i tak vyhováral, že on o ničom nevie. Princ sa nedal upokojiť a len vtedy uveril, keď mu otec na kráľovskej korune prísahu zložil. Ako sa to stalo, princ na skutku ochorel a uľahol. Tá princeska, ktorá v noci pri princovi bola, bolo tiež tak vyžiadanú jedinku dieťa bohatých kráľovských rodičov. Keď už dorástla na vydaj, pýtali ju na všetky strany bohatí princovia, ale sa jej ani jeden nepáčil. Na veľa sa otec pohneval a dal ju tiež do samotnej izby s jednou starou slúžkou zatvoriť. Po tej noci, ako náhle sa prebudila, hneď sa spýtovala za toho princa. Tu, keď jej o ňom nikto nič nevedel povedať a napokon sám otec na kráľovskej korune prísahu zložil, aj ona na skutku ochorela a obľahla. Kráľ s kráľovnou v strachu veľkom za princesku dali hneď zavolať doktorov a každý radil, čo vedel ale to všetko nič nespomáhalo a princeske bolo zo dňa na deň horšie. Našťastie tá stará slúžka mala jedného syna vojaka. Ten sa chytil rozumu a prosil kráľa, aby ho pustil, že vraj on, čo hneď na kraj sveta pôjde, musí vynájsť takého doktora, ktorý princesku vylieči. Dobre, hneď na druhý deň vybral sa na cestu. Už 76 krajín prešiel a ešte po vôli doktora nenašiel. Tu v 77. príde do toho mesta, kde ten chorý princ ležal. Čo tu vraj za novina? Spýtuje sa ľudí. Smutná novina. Dostal odpoveď: Kráľov syn je na úmor chorý. I vyrozprávali mu celú vec. On, naradovaný, pobral sa hneď do kráľovského zámku a ohlásil sa, že je on taký a taký zo 77. krajiny doktor a sľuboval, že princa vylieči. Daj si pokoj, povedal mu kráľ. Dosť tu bolo už doktorov a žiaden nemohol spomôcť. Naveľa mu ale predsa len dovolil, aby proboval šťastie. No dobre, Vraj, len sa teraz odstúpte málo a nechajte ma samého s chorým. Všetci odišli z izby a on sa posadil k posteli princovej. Tu začal rozprávať o tej princeske a čo len vedel, vyrozprával všetko. Ako to princ vypočúval, nebolo mu treba inšieho lieku. Na skutku zmocnil tak, že mohol sedieť. V tom sa kráľ s kráľovnou vráti a tu vidia, že im syn už sedí. Od veľkej radosti plakali ako deti. O týždeň bol princ chlap, celkom na mieste. Tu povie doktor princovi, že je už čas, aby sa na cestu dali, lebo že by medzi tým princeska od veľkého žialu ľahko aj zomrieť mohla. A hneď sa medzi sebou uradili, čo a ako spravia. Prichystali si oni ukradomky po páre šiat a pýtali sa od kráľa na poľovačku. Potom dali osedlať kone, vzali so sebou jedného sluhu a šli do najbližšej hory. Keď už hodne hlboko zašli, skočili dolu a kone priviazali o strom. Tu sa princ obráti k sluhovi a povie mu, aby šiel nazbierať suchého dreva, že si budú oheň klásť. Ako sluha odišiel, rozsekali jedného konia, chytro preobliekli šaty a tie, v ktorých z domu vyšli, pofrkali krvou. Posadali zase na kone a cválali ďalej. Tu príde sluha s drevom, vidí rozvláčeného konia a zakrvavené šaty. Zdesil sa prenáramne, lebo sa nazdal, že ich divá zver roztrhala. I bál sa vrátiť domov a len sa hore dolu potlkal. Príde poludnie, Princa s doktorom doma čakajú. Príde i večer, tu ešte nič. Kráľ s kráľovnou postráchaní celú noc nemohli oči zažmúriť a ledva, že sa brieždiť počalo, hneď vyslali 12 chlapov, aby šli princa hľadať. Chlapi sa vrátili skoro a vyrozprávali, čo videli a čo našli. Tu bol plač a smútok v celom kráľovskom meste. Ale princ s doktorom leteli deň i noc, až prišli do zámku, kde chorá princeska ležala. Vojak šiel popredku do izby sám. Tu princeska na posteli viacej už mŕtva ako živá a kráľ s kráľovnou plačú, nariekajú nad ňou. No, nič vraj, neplačte, ohlási sa vojak. Už som našiel doktora, ten ju istotne vylieči. A kdeže je? Čože si ho hneď nedoviedol? Kráľ s kráľovnou razom sa spýtujú tu je, nebojte sa. Povie na to vojak, ale vás prosí, aby ste sa trochu odstúpili, lebo že vraj musí skorej samotný s princeskou hovoriť. Kráľ s kráľovnou sa odstúpili do bočnej izby a vojak zavolal princa. Ako princ dnu vkročil, princeska ho na skutku poznala. Vystrela proti nemu ruky a preriekla slabým hlasom. To je on, to je on. Ach, vitaj, vitaj, Dobre, že si prišiel. O hodinu bolo by už pozde. Hej, bol to za doktor. Chorá pri ňom okrievala na výdomoči. A keď sa rodičia vrátili, nevedeli od radosti, čo robiť, že ich céra za tak malú chvíľku k sebe prišla. Princ sedel jednostajne pri svojej milej, ale sa rodičom do známosti nedal. A aj princeske povedal, aby bola ticho. Len keď už celkom ozdravela, vyjavila svojim rodičom, že je to on, po ktorom sa dovedovala a on sa im predstavil ako kráľovský syn. O krátky čas bola svadba rovno peknému páriku. A keď sa tu dakoľko pobavili, vybrali sa všetci, starí i mladí, k princovým rodičom, ktorí ho doposiaľ ako mŕtvého oplakávali. No, a tu len ešte potom bolo radosti. Vítania, obýmania, hostiny, hudba, tanec a čo len všetko nie. Po smrti starých kráľov prípadli obe krajiny na mladého princa. Na vrbe zvonec, rozprávke konec. sa ti táto audiorozprávka páčila, podpor nás prosím svojim odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujeme.